Dobre, takže viem, že firma ide pomalšie poslednú dobu, áno. Nie je to nikoho vina, hej, neukazujem na nikoho prstom, Moxie. Tak mal by tu niekto nejaké skvelé nápady, ako by sme mohli túto firmu rozbehnúť? Čo tak autoumývačka? Toto je peklo, milý, nikoho nezajímajú čisté auta, chápeš? Čo taký billboard? Na billboard nemáme, pane. Si fakt pomocný, Moxie, som rád, že si tu. Zabudli ste na to, akú prácu tu vykonávame? Á, to boli časy. Nepotrebujem žiadne pripomienky, pane. Keďže ste minuli väčšinu našich výplat na odpornú reklamu minulý týždeň. Taká, ktorá beží nepretržite celé 3 hodiny za sebou na kanáli, ktorý nikto nepozerá. Hej, tak to si vyprosím. Či tak odporný na super zábavnej znelke? Je to smiešná rozptýlka, keď reklama trepe samé kocky. Ľudia milujú muzikály, pane. Presne tak, milý. Vlastne si tu robíme muzikál. Chceš mi zničiť moje divadelné sny ako moje ocinko? Pane. Pretože práve teraz vidím iba pred sebou môjho otca Anál, ktorý na mňa húká, drtiac moje sny byť tým, kto skutočne som. Chceš mu zničiť sny, Moxie? Ja... Čo? A ja, že ťa poznám. Nechcem tomu veriť, Moxie. Potom, ako som ťa spravil zamestnancom mesiaca. Dobre, pane. Je mi to ľúto, reklamná znielka sa nedá porovnávať s divadelnou hrou. Ľudia nemajú rádi znielky. Mne sa páčila? Nesúhlasím predo mnou. Ahoj, ja som Blitz, to sa nevraví a som zakladateľ IMP. Ste kus hovna, ktorý sa dostal do pekla sám? Alebo ste dušička, s ktorou vyjebal niekto iný? Potom, čo som ľubostne zabil svoju ženu, lebo sa ja teraz kuriér! Môžete si predstaviť moje překvapenie, keď som tu skončil, hneď ako ma štát Ohio zabil. Rád bych ho vzdružil toho baškóra, ktorý ma videl skydať telo! Takto máte šťastie. Vďaka nášmu špeciálnemu firemnému vstupu do sveta živých sa môžeme postarať o vaše nevyriadené uši tak, že zabijeme to, kto s vami vyjebal. Na Tatrou sa blízká, hromy divo bijú. Na Tatrou sa blízká, hromy divo bijú. Zastavme ich bratia, veď sa oni stratia. Slováci ožijú, to Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo. Ale blesí Romů zbuzujú ho k tomu a my sa predá. Doktor, on neodpovedá. Chladná voda, i hneď! Nič to nespravilo. 300 hrmených, nech mi neumrie ďalší. Nabité! Jajže bože, ono to fungovalo. Vyzerá to s ním dobre, ale musíme ho operovať. Akú máte poisťovňu vy úchyli? Kiehože poistenie? Slováci ožijú. Veľmi rád by som poznamenal, že na vine bola Luna. Dispečing má na prácu nám zdeliť správne info. Je to veľmi ľahké. Ale saď mi na pecer, Moxie. Ty saď, rob svoju prácu. Ale no, neviníme naše chyby na Lunu, OK? Neurobila nič zlého. Robíte si srandu, pane? Je strašná. Dobrý, IMP. Luna, pomodali ma! Volaj Moxie! Šťastné výročie tvojej adopcie, Lunienko moja. Niečo som ti priniesol. Je to liek na syfilis? Ja. Oh. Tak to nechcem! Prepáč, boli to pavúky. Pane Bože. Prepáč, preposlal si mi reklamu na stratu váhy? Nie. Čo? Prečo by mi to niekto poslal? No tak, ty vieš prečo. Ktokoľvek tu nechal tie brinzové halušky v chladničke, beriem si ich, pretože mám otrasnú opicu. Prečo by si pila počas týždňa? Mám opicu po dnešnom ráne, ty pluhá. Nie je to tam môj obed. Viete vy čo? Nemám sílu na takúto šikanu. Musím si ísť kurva vybiť hnev! Blitz, máš na dráte toho bohatého ryťoleza, že vraj je to surné a chce s tebou vravieť. Nie, že si chce zašúchať. Pre Boha, stalo sa to raz. Kebyže som neopichal toho debilného zazlbanca, nebali by sme prísť do sveta živých. Čeho? Mám tu knihu, mám tu kurva ťažkú knihu.
Kurva! Prepáč, trtkal som s tvojim manželom. Však som ťa počul! Tak, čo by si prijal tentokrát, Stolas? Je tu istý politik, ktorý robí hurhaj na zemi zo pár mojim spoločníkom. Vraví, že globálne oteplovanie neexistuje. A existuje? Veď áno, ale viacej ľudí zomre, ak sa s tým nič nespraví. A ja som tu tak osamelý. Aha, no hej, no tak to dáva zmysel. Ty vieš, čo sa stane, ak sa cítim sám, Blícka? A podaj by ma černe vzal. Keď som osamelý, tak hladoviem. A keď hladoviem, chcem sa dusiť do tomu ktorý máš. Pať sa do rána a vylizať všetky mliečko pre ty tvoj ako to zubami. Keď nebudeš húkať, ale decko! Zožer to. A vieš ten most SMP v Bratislave? No? Vyser sa z neho. Pochop, pointa je, že Luna je vážený člen našej rodiny a my sa rodiny len tak za nič nezbavíme. My nie sme rodina, pane. Ty si tu šéf, my zamestnanci. Chováš sa ku nej ako ku utrápenému decku. Skôr sa chová ako na perníku závislý bezdomovec, ktorý nám dvíha telefón. To je urážlivé. Bez bezdomovcov by som sa ani z polovice nebavil tak, ako som sa bavil doteraz. A keď spomíname slovo rodina, mohli by ste prestať sledovať mňa a Milly po práci? Ale no tak, Zlatko, nie je to také zlé. Prepač. Čo? Podala by si mi maslo? Jasné, láska. Pozor na spoiler. Skyslo ti maslo. Nač ten Don Chichot? Veľmi krásna slovná hračka. Prečo si v našej chladničke? Čiže sa ti snívka. Snívalo sa mi o vražde mojich rodičov. A teraz by som sa rád k tomu vrátil. Zo všetkých čertov v pekle mi z teba srdce mekne, o milý. Ty nás práve teraz, kurva, kameruješ. Proste to nerob. Nevím, kde je problém. A zase sa niečo hambíš? Nie. Máš malinký pindík? Pane, to čo vravíte a ako sa správate je neslušné. Ukludni sa, Mox. Dostaneš ďalší záchvat. Som kľudný. Môj. Pozri, ja neposudzujem tie banálnosti, ktoré robíte vy vo voľnom čase. Takže ma neposudzuj. Ale ja vás posudzujem, pane. Strašne moc vás. Mox, je to náš šéf. Nie, kľud, Milka. Tvoj manžel je iba, ako to nepoviem slušne, OKKR. Uspokojuje vás ma detinsky urážať vzhľadom na váš kurva single život? Vlastne aj áno. Jediný dôvod, prečo ma ženuje, pretože si pod papučou. Nie, je ty marha. Nesiap mi po mojej vrátničke, je citlivá. Áno, som! Chlapi, vy ste všetci strašní debili. Stĺpis, decko, máš to šťastie tu byť. Bože, táto firma je taký bordel. No dobre, vráťme sa späť k môjmu obleku. Nikto sa nerozprával o tvojom obleku. A práve preto sa snažím to rozprúdiť, tak ako vyzerá. Je to tu doslovné peklo sa tu pretvarovať, že som paralizovaný, aby ste mne vy žebráci nezabili, ale teraz to od vás chcem, ja chcem smrť. Si sebecký, chamtivý šašo a ja som decko, nám sa šaškovia majú páčiť, aj ty, strašina. Hej, no tak, to nie je moc. Kebyže som si chcel vypočuť somára bez krptice, tak by som ti ju vyrval a potom sa ťa niečo pýtal. Rozprávaš sa s mojím manželom. Toto je tvoj manžel? Zdála si sa mi ako švandra, ale nevedel som, že až tak moc potrebuješ chuja. A ty? Čo? Čo o mne? Nič, nerozprávam sa so psami, páči sa mi mačičky. Wow, vieš, decko, ty si taký kus hovna. Hej, to je taký kúdavná. A do piče. Dostala som správu od klienta. Takže nakoniec sme šli po správnom typkovi. Kto? On. Ja? Hej, Chceli vážne od nás zabiť decko? tak mi to povedali. Tak pán bol zaplej, asi fakt existuje Ježiško. Viete vy čo? S touto firmou som vážne chcel dokázať, že sme schopní robiť to isté, čo ostatní. Treba ako vraždenie ľudí. Takže od nás IMP SRO vám garantujeme, že sa o váš nevyriešený biznis postaráme, alebo vám vaše peniaze už nevrátime a nikdy nedostanete späť. A môžete napísať už recenziu, ale my sa budeme hrať za blbých, pretože sme v pekle a nikoho to tu už do čerta nezaujíma. Viete, aj keď nám zaplatili, aby sme zabili toto dieťa, bol to stále iba chlapec. A je nesmierne dôležité, že sa o toto postaráme s veľkou úctou.
Prosím, ak niekto spatril mojho malého Edka, kontaktujte nás na... Nemáš za čo.